Viktor Emil Frankl bol rakúsky neurológ a psychiater, ktorý prežil holokaust. Frankl je známy predovšetkým ako zakladateľ logoterapie, ktorá je tretím viedenským smerom psychoterapie po Freudovej psychoanalýze a Adlerovej individuálnej psychológii. Frankl bol počas druhej svetovej vojny internovaný v niekoľkých koncentračných táboroch vrátane Auschwitz-Birkenau. Jeho skúsenosti z týchto táborov hlboko ovplyvnili jeho pohľad na zmysel života. Po oslobodení sa vrátil do Viedne, v ťažkých chvíľach mu pomáhali priatelia a práca. Počas 9 dní napísal knihu Napriek všetkému povedať životu áno. Viktor Frankl vyvinul viacero teórií, medzi ktoré patrí aj koncept trojdimenzionálnej povahy človeka. V tejto teórii Frankl opisuje človeka ako bytosť pozostávajúcu z troch základných rovín, fyziologickej, psychologickej a noologickej, duchovnej. Fyziologická dimenzia. Predstavte si telo ako základný stavebný kameň. Táto dimenzia zahŕňa všetky biologické a telesné aspekty našej existencie, ako sú zdravie, fyzické potreby a biochemické procesy. Telo je ako stroj, ktorý potrebuje správne palivo a údržbu, aby fungoval optimálne. Psychologická dimenzia. Nad telom je myseľ, ktorá obsahuje naše emócie, myšlienky a osobnosť. Je to ako softvér riadiaci naše správanie a reakcie na vonkajší svet. Táto rovina zahŕňa naše pocity, spomienky, túžby a psychické procesy, ktoré formujú naše vnútorné prežívanie. Nad fyzickým a psychickým je duchovná alebo noologická rovina. Táto dimenzia predstavuje naše hľadanie zmyslu, morálne hodnoty, svedomie a schopnosť seba presahu. Je to ako svetlo, ktoré osvetľuje náš život a dáva mu smer a cieľ. Táto trojdimenzionálna perspektíva nám pomáha pochopiť, že človek je viac než len súčet svojich fyzických a psychických častí, je aj duchovnou bytosťou s potrebou nachádzať zmysel a cieľ v živote. Základnou zložkou ľudskej existencie je sloboda vôle. Jej uplatnenie nemusí byť vždy ľahké. Predstavte si loď plávajúcu na mori. Nemôže ovládať vietor ani vlny, podmienky, ale kapitán môže rozhodnúť, ako nastaví plachty a aký kurz zvolí. Táto schopnosť voľby je kľúčom k nájdeniu zmyslu a dôstojnosti aj v najťažších situáciách. Čo je logoterapia? Logoterapia je forma psychoterapie, ktorá sa zameriava na hľadanie a nájdenie zmyslu života. Viktor Frankl verí, že aj v najťažších podmienkach má život zmysel a že utrpenie môže mať svoj význam, ak sa k nemu pristupuje s pozitívnym postojom. Frankl opisuje 3 hlavné hodnoty, prostredníctvom ktorých môžeme nájsť zmysel v živote: tvorivé, zážitkové a postojové hodnoty. Tu je vysvetlenie týchto hodnôt. Tvorivé hodnoty sa týkajú aktívneho prístupu k životu prostredníctvom tvorby a práce. Ide o to, čo človek vytvára, dosahuje a čím prispieva do sveta. Predstavte si, že spisovateľ píše knihu, vedec objavuje nový liek alebo remeselník vyrába nádherný nábytok. Všetky tieto činnosti prinášajú zmysel prostredníctvom tvorby niečoho hodnotného a užitočného. Zážitkové hodnoty sú o prijímaní sveta a jeho krás prostredníctvom zmyslových a emocionálnych zážitkov. Tieto hodnoty zahŕňajú prežívanie krásy prírody, lásku k druhému človeku, počúvanie hudby alebo čítanie knihy. Napríklad turistika v horách, obdivovanie umeleckého diela alebo prežívanie hlbokej lásky sú zážitky, ktoré obohacujú náš život a dávajú mu zmysel. Postojové hodnoty sa týkajú nášho prístupu k nevyhnutným životným okolnostiam, najmä k utrpeniu a ťažkostiam. Tieto hodnoty zdôrazňujú schopnosť zaujať pozitívny a odhodlaný postoj v tvár nepriaznivým podmienkám. Napríklad, keď človek čelí chorobe alebo strate, môže nájsť zmysel v tom, ako sa s touto situáciou vyrovná. Ide o prijatie nevyhnutného utrpenia s dôstojnosťou a hľadanie významu aj v ťažkých časoch. Tieto 3 hodnoty spoločne poskytujú cestu k naplnenému a zmysluplnému životu, umožňujú ľuďom nachádzať hodnotu vo svojej tvorbe, prežívať krásu sveta a zaujať správny postoj v čase ťažkostí. Dielo Viktora Frankla Človek hľadá zmysel je mocným pripomenutím toho, že hľadanie a nachádzanie zmyslu života je základnou potrebou človeka. Frankl nám ukazuje, že aj v najťažších situáciách môžeme nájsť zmysel a dôstojnosť.
Jeho práca zostáva trvalým odkazom a inšpiráciou pre ľudstvo.